Tri skupiny ľudí podľa toho, ako pracujú so svojimi peniazmi. Do ktorej chceš patriť ty, ti poviem na konci videa. Prvá skupina, finančne negramotní ľudia, teda väčšine chudobní. Všetky svoje peniaze okamžite minú a nezostáva im nič. Žijú od výplaty do výplaty. Netvoria žiaden majetok. Druhá skupina, čiastočne gramotní ľudia. Časť peňazí si odložia do rezervy, pri prvej príležitosti ju ale minú, a ak nie, tak ich úspory znehodnotí inflácia. Do ďalšej skupiny chceš patriť. Tretia skupina, finančne gramotní ľudia. Títo ľudia fungujú presne naopak ako ľudia v prvých dvoch skupinách. Prvé, čo urobia, je, že zaplatia najprv sebe. Čo to znamená? Investujú svoje peniaze a až potom platia všetky svoje fixné výdavky a minú, čo im zostane. Nie je dôležité, koľko peňazí zarobíš, ale ako so svojimi peniazmi narábaš. Ponúkame ti bezplatnú analýzu. Ak chceš vedieť, v ktorej skupine sa nachádzaš, napíš do komentára analýza a my ti ukážeme, v ktorej skupine sa nachádzaš a ako to môžeš zlepšiť.